Čus diváci, dneska budeme hrať Granny. Yeah! Takže dajte like aj odber. No, a poďme začať. Nedáme hard, dáme easy. Medium, OK? Tak, continue. Deň 1. Vstávame. Okay. Musíme dávať pozor na Granny. Dole. Posujeme toto. Dáme tak. A máme to vranu. Vana, dám ti hranolku, keď mi dáš toto. Čo keď ti dám? Nech sa páči, tu máš hranolku. Môžem to? Au, ja som ti dala hranolku. Tak fajn, idem to urobiť normálne. Máme tu penis. Otvárame dvere. Babika. My potrebujeme babiku, chlapci. Ja? Víš čo? Nepotrebujeme. Nepotrebujem babiku. Damiane som povedala, že... To ja jem, to je moje. To áno, jem, ja to jem, že? Budeš papať. Babka ti urobila mäsko, klobasy, kukuricu som kúpila za 2 eurá jeden roní. Hrajem sa. Klása. Hrajem sa, robím video. To je dobré. OK, I found a book. Našla som knihu. Čo je, čo bude? Pele. Kam dáme knihu? Kniha sa dáva tam, kde sa má dávať. Do knižnice. Na Áno, poličku. do knižnica. A budem tu... Shit. Baba Jaga ma naháňa. Kokso, ty kým tú knihu donesieš do knižnice, to budú Vánoce. Baba Jaga. Zachraň ma, Baba Jaga. Want to play hide and seek? To je. Je tu? Asi tu není. Knižnica? Baba Jaga. Nie, Baba Jaga zase. Shit. Chceš pivo? Chladené? Čo ne? Si mal vysečené dobre, tak si daj pivo. Dobre. Takže. Asi Baba Jaga odišla. Baba Jaga asi nie... Aha, Baba Jaga ide von. Staroprávne ti stačí? Dobre. Chladené. Oh my god. Baba Jaga. To je nealko. To je ináč nealko. Ty kokos.
Ome to pí. Počkaj, mám nápad. Ukáž sem, lebo tvoje nápady to bude. Tu máš. Tvoje radosť. Drž to. Chlapci, ideme počkať pod postel, kým vyleze. Zatiaľ budem AFK 1 minútu. Lebo oblížeš. Pím to, lebo dojde ona, no. Idem to piť a potrebujem. Čo robíš? Utri to. Ty mám práv. Celý gate mám oné. To je na vysvedčenie. Však to je na vysvedčenie, ty vole, môžeme sa oblievať pivom. Čakaj. To je na vysvedčenie, musím sa oblievať s pivom. Dobře. Ok, chlapci. Čo sme urobili, to bolo smiešné, nechcete to vidieť. A podľa mňa, že...